Jo, čaute, moje meno je SDRP, dneska vítam pri ďalšom videu. Ľudia, dneska tu máme znovu tento iPhone XR, toto je druhý diel opravovania tohto telefónu a dneska si teda spravíme na ňom zadné sklo. Mám tu sklo pekne kúpené, tak dneska si dáme dole toto, dáme si tam toto. Tento diel by som spravil taký viacej možno ASMR, takže nebudem tu moc hovoriť, ale dáme si iba montáž, ako sa to dáva dole. Začal by som s tým, že si zoberiem alkohol, zoberiem si nejakú pinzetku, nejakú takúto vec, brush, ďalšiu pinzetku a skúsime to najprv možnosťou A, to je s alkoholom, potom možnosťou B a to by potom bolo s tepložičnou pištolou. Začneme tým, že si ešte teda dávať postupne to sklo dole. OK, na túto konkrétnu prácu si potrebujem zobrať heatgunu, ale aj zabíjam tepložičnú pištol a ide sa nahrievať. OK, teraz sme sa nahrali, ideme skúsiť dať dole viac toho. OK, znova nahrievame. OK, ideme skúsiť znova. OK, je to strašne ťažko, takže to dám dole, aby som si zbytočne nevystoval pamäť a ukážem vám to, keď pravím nejaký progres. Keď dám toto celé dole, tak sa vám ozvem.